Servus všetci, ahojte, my máme 30 rokov, pozrite sa, aj on má 30 rokov. To on, ale hlavne ja mám 30. Mám rúško 30. A toto je také video, ktoré je z útrop fanrády, aby ste vedeli a videli, ako to bolo počas dnešného dňa. Dobrý deň, vítajte vo fanrádiu. Počkaj, Karol, poď sem. Dámy a páni, končí, nie, čo, začína party. Lebo máme čo? Máme čo? Máme fľašu. A okrem fľaše máme čo? Narodeniny! Toľko rokov! Koľko? Počkaj, ja si typne, pozerám sa na teba. Aha. Ty máš? Mimi má toľko rokov, má... A Sonička mala toľko rokov už dávno. Máme 30 rokov. A pijeme iba neálko. No to Dčko. Teraz sa by to podarilo. Všetko najlepšie s narodinou fanrádia. Obdivujem Edy. Á, je správny. Áno, díky vám. Poďte si dať. Ďakujem. Bunda je história fanrádia, nejaké veci, ktoré sú legendárne, sa objavili ako nášivky. Napríklad podľa džingla, to nie že OK, druhý deň. Alebo Zdeno z Popradu má tu svoje logo, prvýkrát v živote. Kokoriko napríklad. Tu je telefán a tak ďalej a tak ďalej. Robil to jeden môj kamarát, ktorý sa volá Miro a urobil aj tento obraz. Máme tu jedného zo spojice Smejko a tancovienka. No to je náš programový riaditeľ Smejko. Voláme ho Čmeliači. Čo to tu máme? Kvalitné rezne, inak řízky. Kužecí. Tak toto budú... Bravčové hovädzie líčka. Kuracie rolky plnené slivkou, marhuľou a podobnými záležitostiami. Násladko. Obalované slivky. Toto bude príloha. To sú pečené zemiačiky. Niečo zdravé, Hokkaido perkelt a grillovaná zeleninka, ktorá poteší každého gurmána. Dnes bol Šarkan u našich technikov, ktorí majú v počítači hotové skvosty. Ja som prišla do fanrádia v 97. a vtedy niekedy vznikli tieto fotky. Napríklad táto. Áno, alebo pozor, toto je Britney Spears. Nie, to som ja bola, keď ešte Britney Spears nič neznamenala. Ježiš. Tu sa hábim, že pijem oné. Tak ja to nejakú, vynikajúce. No nič, prosto. Ale viete čo, bolo to dávno a je to dobré, že stále sme tu spolu a že takto existujeme a že takto vyzerá. Teraz voláme s Marcelom a Marcel je poslucháč, ktorý do konkurenčného rádia Rock FM, hlboké 90. roky, zatelefonoval, že oni ho zodvihli, hej, nejaký Rock FM moderátor, taký nejaký Ješko Deško. Aj tak je fan rádio najlepšie a zložil. Naozaj to teraz hovorí. Tak som vytočil, zvihli mi to. A ja som povedal, aj tak je fan rádio lepšie a položil som. Haló, kto je tam? Tu je fan. A ja som fan rádio. A v tejto chvíli máš 30 000 €. Ja sa celá trasiem. Ty sa celá trasieš, však? Aha. No tak... Ježiš, ja...